Ahoj, moje meno je Ivet a produktom, ktorý podľa mňa stojí za povšimnutie a ktorý vám chcem predstaviť, hlavne v tomto vianočnom a novoročnom čase, je motivačný kalendár 2015. Tento kalendár je zaujímavý a jedinečný tým, že je naozaj motivačný. A podporuje nás v tom, aby sme zotrvali na ceste za svojimi snami a cieľmi. No a akým spôsobom to robí? Tak už na prvej stránke, ktorá je venovaná januáru, môžeme vidieť, že tento kalendár je plný povzbudzujúcich motivačných citátov. Nie sú to iba náhodne nahádzané citáty, ale akoby každá stránka sa zameriava na nejakú oblasť v živote. Tiež každá stránka je zaujímavo graficky spravená aj farebne odlišená, farebne iná. V prvej časti stránky sa teda nachádzajú tieto motivačné citáty, no a v dolnej časti môžeme vidieť už samotný mesiac, kde si môžeme značiť nejaké veci, a tiež nás autori vyzývajú k tomu, aby sme si tu napísali zvyk, ktorý si v danom mesiaci chceme vytvoriť, a do každého okienka, teda na každý deň, kedy sa nám ten zvyk podarí spraviť, si dať krížik. Tiež tu je miesto na obrázkovú podobu tohto cieľa, aby sme ho mali stále pred očami. Už v názve sme videli, že kalendár je slovensko-český, to znamená, že sa tieto dva jazyky tu striedajú. Január je po slovensky, február máme po česky a tak ďalej, stále sa to strieda. Pre mňa ako Slovenku to spôsobí trošku rušivo, tá čeština, ale zase je to iba taký subjektívny postoj a je to iba úplná maličkosť, keď zoberiem do úvahy, aký naozaj osobitý a podporný je tento kalendár. A ja mám s ním veľmi pozitívnu skúsenosť už z predchádzajúcich rokov, kedy som zo stránky Veselé veci mala motivačný kalendár a vždy v tej správnej chvíli, keď som to potrebovala, tak mi to oko padlo na ten správny citát, ktorý som práve potrebovala počuť. Takže pokiaľ takáto podpora a motivácia aj vo forme kalendára je zaujímavá aj pre vás, tak ja vám ho určite odporúčam.